Handlovská skládka odpadu na Šajblingu sa budovala v roku 1995. Jej druhá etapa, na ktorú aktuálne vozí spoločnosť Hatter Handlová odpad, bude koncom roka naplnená. V súčasnej dobe je pripravená tretia etapa skládky Handlová. Fyzické práce v podstate netrvali nejako extrémne dlho. Začali sme ich realizovať hneď po verejnom obstarávaní v 7. mesiaci. Tretia časť skládky je pripojená k druhej, na ktorú Hatter aktuálne vozí odpad. Pri stavbe podložia bolo nutné dodržať predpísané parametre, ktoré sú súčasťou schválenej projektovej dokumentácie. Je presne definované v projektovej dokumentácii projektantami vodných stavieb, čo je teda tiež trošku prísnejšie, ako má skládka vyzerať. Na spodu samotnej tej skládky musia byť teda nejaké spodné drenáže, ktoré odvádzajú vodu zo širokého okolia, aby sa nedostali do telesa skládky. Potom je tam minerálne tesnenie, teda v určitej hrúbke. V našom prípade sú to dve vrstvy po 25 cm, zhutnené podľa teda predpisov. Na to ide ďalšia vrstva zváranej polyetylenovej fólie, musí byť polyetylenová fólia, musí byť určitej predpísanej hrúbky, v našom prípade 1,5 mm. Na to ide geotextília, ktorá má zase tiež predpísanú únosnosť. Je to veľmi hrubá geotextília práve kvôli mechanickému poškodeniu. Pod všetkými spomínanými vrstvami sú káblové zväzky s čidlami, ktoré zaznamenajú prípadné poškodenie ochranných vrstiev a pretečenie kontaminovanej vody do minerálneho tesnenia. Nová časť skládky by mala vydržať minimálne 10 rokov. Všetko závisí od samozrejme množstva uloženého odpadu, ale pri tých množstvách, ktoré sme ukladali posledné roky na skladku, tak by mala vydržať 10 rokov. Jej životnosť sa dá samozrejme predlžiť tým, že od budúceho roka teda zdá sa, že prichádza do platnosti tzv. MBU, čo je teda spracovanie odpadov pred skládkovaním. Malo by sa tým pádom na skladku ukladať menšie množstvo, pretože tá predúprava, teda tak si sľubujeme všetci o to, že by mala nejakú časť odpadov z toho komunálu odkloniť na iné spracovanie. Tretia etapa skládky sa začne využívať po úspešnej kolaudácii inšpekciou ministerstva životného prostredia. To by malo byť pár týždňov, dovolím si odhadnúť 3-4 max. V podstate teraz odpad ukladáme do druhej etapy, ktorá sa tým pádom do konca roka zaplní. A ako náhle začneme ukladať do tretej etapy, tak budeme druhú časť rekultivovať. Stará skládka bude uzavretá niekoľkými predpísanými vrstvami a monitorovaná 30 rokov.